Na mňa je to Lexus z tejto strany. Takto. Hej, lebo tá predná maska, keď si pozrieš normálne, jak to ťahá toto tu na líniu, hej, a tým, že to také veľké rebrovanie, to je čistý akože kopia toho Lexusu. No. Dosť to ťahá. Jedine maximálne zrobili tu trošku taký dizajn, aby to neťahalo týmto smerom. To, počúvaj, toto svieti, na čo si ukázal. Hej, ja som si všimol, že toto svieti, akože brutálne to vyzerá, ale si všimni, že to zrobili schválne takto, že to prepojili, hej, túto líniu, ktorá vlastne ani nie je vidno. Zaujímavé. Cena je akože extrém. Počúvaj, teraz som išiel s tým autom prvýkrát, že v noci to má automatické diaľkové, má to mŕtve uhly, má to lane assist, automatické svetla prepínanie. Čauko, čauko. Ideš nahrávať už, či už nahrávaš? Ja už nahrávam. Hej? Počkaj, idem hore, ty si zatiaľ nahraj. Kľudne, ja som myslel, že to budem s tebou, že budeme to komentovať, vieš. Však poď si nahrať, čo chceš. Fú, akože, keď pozerám na to auto, je dosť veľké, čisto ak to je akéby MPVčko, alebo je to MPVčko, je to 7 miesta, som nepozeral. Je to 2, 2, 3. Takže to bude potom. Čo si? A čo sa týka? Pozerám, za to sa dá sedieť, sú tam aj sedačky. Už si skúšal za to sadnúť? Hej, ja som sa tam vošiel. No to keď tak... Si ponáhľa exteriér a prejdeme potom aj do interiéru. Keď taký veľký chlap vošiel, tak potom v pohode. Tu je to tá krásna línia. Normálne strašne nejaké auto mi pripomína tieto ledkové svetla. Neviem si teraz spomínam. Myslím, že Audi, nie? Má také podobné. Tie nové Audi. Tie zadné svetla, nie? Mi prídu také, že majú takéto svetla. Takže trošku odkopírované od toho. No a máme tu na Dongfeng Forting, či jak to? Fortune? To je strašné. Dongfeng. Počúvaj tu, vieš čo mi normálne ten Dongfeng pripomína? Ako dog, ako pes a potom fe ako fenka. Ale čisto, normálne, stále sa to spomínam. Dongfeng. Dongfenka. Ale akože dosť veľké auto. Marko mal celkom aj problém sa dostal, lebo nie je tam taký presný odhad, keď si pozrite na tú kapotu a s tou palubovkou. Však pozrite na tú palubovku, že tá palubovka je minimálne metr dlhá. Však to je neskutočne, aká dlhá palubovka. Šialene to vyzerá. Takže čo sa týka toho parkovania, je dosť veľký problém aj odhad, keď si napríklad sadnete, tak nevidíte tento roh. Nemáte takýto odhad. Viem, čo mi to pripomína. Tie zadné, vonkajšie svetlá mi pripomínajú, vieš čo? Audi RS e-tron. No, môže byť. Môže niečo od Audi mi to ťahá. Inakšie na to, že to je také veľké auto, tak pozrieme si tieto ledky. Ako vieš čo, vyzerá veľmi dobre, pekne to auto, na to, že je veľké, ale jedine, čo mňa to vadí, sú tie kolesa. Strašne malé kolesa sú, čo sa týka veľkosťou, aj to, že sú utopené. Lebo... A teraz si pozri, že aké to sú. No, akože, také 18. No, 18 hovorím, že to sú celkom malé. Lebo, keď napríklad si zoberieš auto Renault Koleos, keď si dobre pamätám, tak tie nové stojí okolo 40 000 a všetky dávajú s 20-kami. Už Renault dáva, chápeš, na presne na tento na typ auta. No keď si vezmeš už aj skalu, vieš mať na 18, vieš. Ako hej, ale je tam aj ten príplatok, neviem, či je reálny príplatok na takéto auto. Ahoj, youtuberi, čauko. No poďme rovno z hurta, nech tu nazbierame nejakých ľudí. Ideme rovno z hurta. Ideš si sadnúť dopredu, ja ti zapnem masáž. Môže. Tak sadni si na miesto vodiča. Som na to, vy to zatiaľ zdieľajte, streaming. Strašne zvedavý, jak to vyzerá, akože na prvý pohľad to vyzerá dosť luxusne. Ježiši Maria. No dobre, keď sa pozriem na ten volant a keď som otvoril tie dvere, mi to príde ako Land Rover, sa mi zdá. Niečo také, ako Land Rover mi to dosť ťahá, ale pozrite sa ten volant. Normálne toto je ala Mercedes, ktoré používajú AMG. Dokonca je pekne krásne zrezaný, perforová kožička krásna. A tá niť oranžová? Akože je to celkom pekne spracované, čo som dosť... Igor, to je... To som akože dosť prekvapený. Pozrieme sa. Toto je plast, toto nebude originál drevo. Tu je vysvietený. Keď si všimneš, toto
poluzuje. Čo si? Ha, jaká vychytávka. No. Čo si? Dobre to vyzerá, že cez to presvítá. Keď si chyť si to s rukou. Mne to vieš čo pripomína, že to je guma. Že nie koža, ale proste také gumoidné to je, nie? Také... Čaute. Zatiaľ nič, že by nejak Všetci, čo ste sa praskalo. pripojili teraz, Celkom máme tu to drží. Dong Feng Útur. Ideme si Slovenská vyskúšať. premiéra. Ideme si vyskúšať praskanie. Nepočujem tu na vôbec nič. Celkom dosť pevné to je, čo som veľmi prekvapený. Viete, na čo to je? No toto som neprišiel. Ty si na to už prišiel? Čo to je? Toto? Hej. Mňa na držiak na mobil. Držek na mobil? Že tu Môže si byť, do nie? toho Že do pichneš, toho... lebo tu do toho nedáš, vieš? Môže byť. Môže byť. Teraz si vezmi, že je tá, vieš toto, čo vlastne také kontrastné, tu je to prešívanie. A pozri si ináč opierky. Tie boky si vieš ešte takto nastaviť. Chápeš, Ale... že keď zaspíš, že by ti hlava proste nelietala. Čo si? Povedz mi, ktoré auto má takéto sedačky a stojí 30 000 eur? Akože veľmi krásne to je spracované. Toto máš ináč v lietadlách, také opierky. Ale keď cítiš tú vôňu, Nie, to je smrad. to není akože normálne originál vôňa, keď si kúpite nové auto, ale to je čiste normálne tá čínska textília, proste cítiť normálne, ako keby ste kúpili alebo objednali z AliExpressu tú kožu, hej. To je čisto, keď mi prišlo to. Počúvaj, a ešte Takú je teraz... zvláštnu vôňu má, takú nepríjemnú. Novinka je ešte aj Dongfeng T5 elektrické a tam tie kontrastné, počúvaj, sú také žlto-zelené, také kontrastné prešívanie. Môžeš to naštartovať. Máš tu peknú grafiku. Čo si, mocne dobre to vyzerá. A teraz tak, ako vidíte ten displej, tak nič sa tam nedá prepínať. To je také smutné na čínske auto, nie? Vážne? Jediné, čo Nemáš si žiadne vieš mody? prepnúť, nie. Toto. A toto. Chápem. Toto a vieš si ešte tu na spotrebu, mám teraz 8,1 napríklad a vieš si toto len prepínať. To je všetko, čo vieš. Dobre, a toto je vlastne dotykovka? Či ani nie? Hej, Hej. dotykovka. Jak to vlastne Tu som funguje? chcel zapnúť kameru, len vpredu je SPZ-ka, vieš? Tak Hej, nevidno, hej. ale keď si klikneš, že 3D, tak si to vieš tak, že Čo si? páčať. Vidno tam aj sedačky. Gauč. Aj že dvere máš otvorené, chápeš? Čo si? Počkaj. Vidíš? Počkaj, zatvoríme. Libo zatvára dvere. Len tak som... Aha, nič. Nie, musí byť. Asi musí zavrieť. pravdepodobne. Aha, až teraz, jasné. Teraz sme sa zavreli, hej. A dvere máš zavreté. Tu na toto je čierne, lebo tam je vpredu tá veľká špezetka, vieš. Ale akože vyzerá to Vieš si dosť dať, že luxusné. Pozeraj teraz. Pozri ešte tu, Ľubo. Aj tak si to vieš otačať. No nechápem, prečo je biele, to má byť čierne, keď má byť čierne Vieš auto, čo, nie? ináč ani Volkswagen na tieto automobilky tiež majú len tak. Aha. Chápem. Čo si? No, Ale- čo ste tu písali? Ale čo sa týka normálne spracovania na to, že tu je toľko prvkov veľmi vychytaných, vôbec nepočuť žiadne vrzganie. To je Nič. ináč fake, akože vieš, lebo to je taká guma. Vôbec nepočujem, že by normálne dačo vrzgalo, chápeš? Tu je tiež toto podsvietenie. To je na Audine. Hej, Čo si? Ľubo všetko omakáva. No hej, lebo ma zaujíma akože kvalita spracovania toho auta, keďže to je čínske, že či bude ako vrzga, ale pozerám, že to auto je na niektorých miestach, no tu na trošku to... Hej no. A to je aj tu keď som ti minule hovoril, že toto tu obšite, ten stitching na tejto strane, je taký, že vieš, také pokrkvané proste. No ale tak to je samozrejme, čo čakáš, to nebude úplne precízne kvalitne, hej. Prezdierajte nám tento stream. To si musí zobrať, že také prémiové auto by si to nemohlo niečo také dovoliť vypustiť. A keď vypustí, tak je to smutné. Máš tu vlastne, toto je odkladací priestor, tu na dole je úplne že veľké, tu na pod tým panelom. Ale, No. čo si, to som ani nevšimol. Tam je že Tam. brutálne veľké. Sranda, že to takýto je tunel. Tu máš ďalšie.
Tu je aj dokonca klimatizovaná priehradka. Chápeš? Väčšinou Volkswagenách koncern má túto priehradku. Wow, akože zatiaľ som veľmi prekvapený. Ľadnička, no. A normálne pozri, jak to, svetlo, dobre? jak to je ešte pekne ledkovo spracované. Ešte tu na pekne krásne vidno. Vieš, napríklad Škodovka ti tu do dverí ti dá rovný pásik. A predsa tu je taká zmena, hej, že ti tu dali toto, ale keď vlastne zapneš svetlo, tak ty to tam nevidíš, že kde to tam je. Jak je to možné? Ale má to aj nejaké nefarebné konfigurácie, čo len toto jedno je? Ako som otvoril strešné. Už druhýkrát som otvoril strešné, lebo ideš intuitívne, vieš, a tu som toto stlačil namiesto svetelka, vieš. Aha. A takisto to je aj vzadu. Hej, vzadu máš sedačku a vzadu namiesto, vieš, čiaročky, vydrbané čiaročky, ti tu dali dačo také, hej. A teraz sa to mení, toto je červené, vidíš, toto je... Ja vám tak nebudem ani hovoriť konfigurátor, lebo ja nebudem na to, akože pozri, stavaný. tu otvoríš a tu svieti logo. Chápeš? Hej, vidno. Chápeš? Vidno. Ale tu nevidno logo na zemi. Vidno. Kde? Aha, na druhej strane je logo. Aha, z tejto strany, jasné. Tu ho vidno. Dobre, my si pozrieme takto konfiguráciu, aby ste vedeli, že čo to je za motorizácia 1.5, neviem prečo to píše maximálne menovitý. Ešte ťa preruším, pozri tu. Keď sedíš vzadu, si vieš posunúť sedačku. Chápeš, keď tu sedíš, Hej, toto si viem. posunieš, vieš. To myslím, že majú toto, nie Mercedesy. Maximálne menovitý výkon, čo týka kručového momentu, tam je rozdiel nádrž 55. Som veľmi prekvapený, že to má 1550 kg, hej, čo je veľmi dobrá hmotná na tú veľkosť auta. Spotreba okolo 7,3 a cenovka sa pohybuje niekde na 33 680 dpa. Fú, akože na to, akú to má výbavu, Ešte za mňa veľmi slušné. Takže takto vyzerá autíčko znútra, aj tá palubovka, aká je obrovská. Čo sa týka tých materiálov, to je ako keby ste videli normálne, že z AliExpressu, hej, alebo z Číny, proste také to je, no proste to je Čína, takže nebude to úplne materiálovo najkvalitnejšie alebo najlepšie, ale pekne to je dokonca spracované, a keď sú tu len nejaké tie menšie chybičky, no dobre, stáva sa, hej, ale za tú cenu auta toho, čo tu vidíte, dokonca viete si aj posúvať, hej, keď si napríklad vzadu, aby ste mali úplne, že v pohode luxus, sedačky, akože fakt, že brutálne, dokonca kompletne sú elektrické. Ale myslím, že aj masážne sú. Takže ja som na to veľmi som prekvapený. Ja si posuniem dopredu sedačku, aby som... posunieme si sedačku, sadíme do hlavy. Tak nikdy ho. Počkaj, ešte jednu vec chcem. Poď ešte sadni si na miesto vodiča. No, jaj, masážne? Hej. No, Sadol si si? áno. No. Tu si klikneš mode. Aha, už si tiam dať, čo tam beha. Už ide ti? No, lebo ja som mal nastavené. Sit. Oj. Neviem s tým ešte ani ja robiť. Sit. Masáž. Jaké to je zvláštne. Dám ti catwalk. Ide to? Ide, ale veľmi pomaly. Tak dáme jump. Teraz cítim na Dáme chrbte. jump. Či to prvé bolo lepšie wave? Počkaj. Zatiaľ nič sa Tak skús nepočkaj. zavrieť dvere. Zatiaľ nič sa také nedieje. Dobre, teraz to mám tam hore. Toto je masáž normálne, však ty kokos, ja ma tlačí. To je tak, ako keby si normálne zobral moje laky a mi normálne pritlačil z laku na chcem chrbát. ukázať, že jak tu vystupuje toto zo sedadiel, aké by v sedadle bol botrelec, kamo. Doslova, normálne to ťa až vytlačíš, ja to cítim, že tak. Len neviem, či pôjde masáž, skús vystúpiť. Či pôjde masáž.
Ja neviem, to mne to nepríde ako také masážne, ja neviem prečo, ale maximálne to asi zrobili takto, aby to nebolo masážne, ale po dlhom čase jazdy, aby ti trošku ten bľavý chrbát ti tlačil, lebo väčšinou zrobíš takto, nie? Že tak si tlačíš, že au. Tak možno to zrobilo takýmto spôsobom. Počkaj, neviem, či teraz pôjde, keď ty vystúpiš, ale počkaj, tak... Pozri tu. Počkaj. Normálne tu. Vidíte to? No počkaj, ja si to... To je potrebné. Ja si to musím normálne, že vystúpiť. Nie, nepôjde teraz. Nie. Nepôjde. A ide, pomaličky to ide. Zatlač sedačku. Pozri. Normálne, jak to vystupuje z toho von. Motrelec. Čo ti to baví? Také Ty to na streame. Jak to makám, jak cicky. Že ma to zaujíma, či to je mäkké, nie? Lebo také zvláštne to je. Ale dokonca zober, že tá koža, preformovaná, vetraná. Veľmi zvláštne. A dokonca, keď tu sedíš na zádku, možno pre ženu to by bolo fajn, keď taký strediť, aký kolik by vyšiel, hej. Ale po kraji takéto je, no. Dosť nepríjemné. Ideme dozadu. Ty kokos, akože na zadok odpadol som. Iný luxus. Pozri tu. Nás bočný. Normálne, že vyhrievané, ventilované. Tu nás bočným si vieš posúvať takto. Dovnútra alebo do vonkajška. A vlastne máš tu full elektrické sedačky, sú ventilované a aj vyhrievané. Plus tie nastaviteľné opierky zase. Cena auta je, koľko si hovoril, 30? 33 000 sa mi zdá. Dobre som povedal, počkaj. Hej, 33 680. Zadu USBčko v sedačke. Chápeš, USBčko v sedačke. Normálne, však to je aké brutálne, keď s tým ideš napríklad do Bratislavy, alebo tak, kde vieš, ďaleko. Poďme sa povoziť. Kde s tým pôjdeme? Počkaj. Takto a takto. No a teraz si pozri, toto tu je hliník. Chápeš? Hliník. Nie proste nejaký plast. Tak hliník nie je drahý, no ale tak. Toto je fakt, akože príjemné. Také Vieš, to je napríklad ten plast. Turan to má aké? Má to, vieš, vydrbaný plast. Značka auta Dongfeng. Normálne, že si vieš ešte dokonca vzadu sedačku nastaviť, ak chceš. lakťovku si daj. Normálne to ide dole s tebou a to je asi úplne maximálne dopredu. Vieš čo, ešte vzadu sú sedačky. Dozadu? Hej, však vidím, že viac to nejde. Takže toto je akože maximálna pola, čo sa dá dať. Hej. Podľa mňa, keď by sme zdvihli, že by si išiel. Na Marka, jak to vyzerá z tejto strany, aby ste videli približne. Fakt, no. Ale v pohode. Takže tak, do pohodia. ináč fajn. Dosť to vyzerá, ako keby normálne momentálne teraz bol v lietadle a tak si ležal. Tu máš jednu lakťovku na jednej strane, na druhej strane. Po piči, kamo. Teraz som sa odsunul. Pecka. Cena tam je 32 000 €. 33 680. 33 680. Sedíš tu, ty kokoziak. Počúvaj, ktoré to má tak auto? Možno Včko Mercedes, nie? V-Class, čo má tie Môže byť, normálne, tu si tak ležíš, úplne v chill. Toto je obrovské dvere, ale to sú aj mohutné, že obrovské. Pozri tu. Ty Toto si kokos. nastal. Daj si teraz hlavu dozadu. Znova zavri sa. Daj si ruku tam, počkaj. No. Druhú tu, jednu tam. No je môj. Idem zvonku ťa nahrať. Takto si dáš, normálne ja si môžem spinkať, už úplne v chill. Počúvaj, vyzerá to brutálne, kamo. Tam sedíš. Nemá podvozok vzduchový, to už by sme veľa chceli. Len vieš čo, na tom pozri, nahrá mi na nohy, lebo napríklad, keď taký človek bude sedieť vpredu, tak ty máš v tom obmedzení, že ako tak máš v tom pohodlí zadok, čo sa týka tohto tela. Aby to nebolo ľahké, tak si to nastavíme tak, že by aj ja som vpredu sedel, hej? Tačku máme, podľa mňa aj na mňa. V pohode. Sedíš teraz akože tak dobre? Sedel som tak, že by som vedel ísť do Bratislavy. Teraz, keď si pozrite, mám takto nohy, že no, ako... Chcel by som mať trošku viacej na tie roztiahnuté tie nohy, ale bohužiaľ musím mať ich do boku a nemám tu len nejako veľa priestoru, takže trošku naražam. Ale čo sa týka tohto tu pohode, je to stále lepšie, ako keby si išiel v iných autách, hej? Lebo v iných autách nemáš tam vyhrievané ani ventilované, s tým, že dokonca si nevieš posunúť dozadu. Už si to zapol? Ja som zapol. Hej.
Dokonca máš tú opierku z tejto strany zľava sprava, takže je to dosť pohodlné a vieš si normálne ležať, si napríklad pozeráš hore na hviezdičky alebo čo, tak je to celkom príjemné, hej. Takže na bližšie ty budeš šoferovať, tak to budem relaxovať. Tak pôjdeme. Tak si dám, tak si nahodím, dám si nejakú vodičku. Dám si nejakú vodičku a normálne si budem, že jaj. Môže. Dobrý deň. Dobrý deň. Je tu first class, nech sa vám páči, pane. Prvá trieda, áno? Áno. Dobre, super. Ale mám taký pocit, že to by lietalo, takže hneď prvá by bola... Nech by to odletelo preč, lebo to veľmi tak... Nebuď mudrý, lebo dostaneš taký banán. No, super. Taký banán dostaneš. Toto je ešte luxusnejšie. Ja som išiel kúpiť banány, keby mi chcel niekto dať banán. Ale normálne počúvaj sem, to čisto, momentálne teraz to vyzerá, ako keby som nasadol do lietadla. Obrovské mohutné dvere, normálne, ktoré si zatvoríš a si normálne vo vlastnom priestranstve, hej, kde normálne je piknik, dá si tu vodičku, dá si tu banánik, sadne si, maximálne keby tu bola ešte nejaká telka, lebo dneska som ti posielal tie videá, čo boli akože tie fejkové gečka, neviem čo, oni tam dokonca ešte za tie autá majú tam aspoň nejaký ten displej. Tu na tiež tu chýba aspoň nejaký taký displej za 100-150 eur, hej. Takže maximálne, že tu nás si napojíš nejakú kartu, alebo niekde tu podobne a si pozeráš. Klopím zadné sedadla, lebo sa pýtajú na to. Takže to by bolo fakt, že pecka. Čiže chytíš, vycahneš, chycíš, vycahneš, zaaretuješ. Máš tu ešte aj nejaký zvyšný kufrík. Dokonca, keď máš aj takto tla, tak myslím, že vieš v pohode vystúpiť. No jasné, že hej. Takže, keď máte tu na stolík, vám absolútne vôbec nevadí ten stolík. Idem dozadu. Počkaj, to takto sa ide dozadu? Hej. Čo si? Hej, ale nevojdem tu, musíš posunúť. Jak sa posúva? Počkaj, kde to bolo? Vošiel som. Dobre, ty by si vošiel, ne v pohode. Počkaj, ja musím ísť tiež na druhú stranu, prejsť taďal. 57 cm. Tu máte taký tla kufriček, takže ono, keď tla posuniem trošku dopredu, tak musím stadiaľ prejsť. Musíš ísť cez stred. Čo je veľmi zvláštne, sa stadiaľ prechádza. Tak lebo je tu dvojka, vieš. A neviem, či sa mám teraz vykrútiť, či až potom sa mám vykrútiť. No má taký pasažier, že... tu zasekneme si to. Ježiš. No, sa tu rozvalil. No, ale si tu. Počkaj. Chápeš? Toto teraz to neodklopíš, lebo... Tu nemáš asi to ten čudlík, ktorý dokážeš... Ten dzinzik. Sauna není, ale podľa mňa by sme tu dali. 2 guys, 1 car. Takže takto sme natlačené sardinky z výšku nad 180. No ale aj na hlavu mám tak, že v pohode. Ako keď to bereš tak, akože núdzové sedadlo pre takých väčších chlapov, vieš. Jak tam máš priestor na koleno? A tak, že mám sedačku na tom. Ale podľa mňa by si vedel posunúť, vieš, ak tam máš ešte kvantum miesta vpredu. Hej, ale dobre, keď tam napríklad ak to bude sedieť, tak budú sa museli trošku tiež posunúť, samozrejme, lebo keď si tu nás zoberieš, je tu na pekne krásne priestor, ale... Čo ste sa tu pýtali, že 1.5, áno, je to Dongfeng U-Tour, musím ísť stade von, ty kokos. Pozrite, normálne, čo máš klaustrofóbiu? Nie, teplo mi je. Tu je to najhoršie, že tu nemáte, máte to napríklad tu na vetranie z tejto strany, keby viem tomu, že Marko, keby si tu prdol v tejto žiadnej časti, tak to fakt, že utrpenie, lebo tu nemáš žiadne okna, aby si to mohol vyvetrať. Počúvaj. Ale momentálne teraz sa posuniem tak, aby ti bolo fakt, že dobre. Tak sa posuniem, aby som... Tak takto mám ešte aj pred kolenami. Čo si, vážne to, až to máš tak dobré miesta? No, tak tým pádom tu nazadu mám úplne poď, vôbec sa neopieram ani o sedačku a dokonca mám aj priestor na kolena na pravej strane. Len tu je to tá blbosť na napoj, daj sem. Tu nás dokonca viete položiť nápoj, stále tu je akože ten väčší priestor, takže tu určite niečo väčšie by sa muselo vojsť. Len horšie na tom je, že keď sedíte, tak koleno vám stále tlačí na túto časť. Takže nemáte tu tak priestor ako týmto smerom, ale stále tá stena časť vám opiera o túto časť. Ale to nie je až také strašné, hovorím, že keby to bolo trošku viacej upravené, hej, lebo stále vám to bude tlačiť.
Tak z tejto strany je to fakt, že úplne v pohode. Na to, že sedíme vzadu, tak sú tu na dokonca aj veľmi pekné sedačky. Akože veľmi som prekvapený na tie sedačky, ktoré si dokonca si vieš nastaviť hore, dole. Dokonca ešte v strede vieš si sadnúť. Ale tá, vieš, ako dobre, 3 deti dozadu sadnú v pohode. Dobre, tak keď ja si zoberiem na svoju výšku, tu si sadnem, tak úplne v pohode. Ja som prekvapený, koľko tu mám miesta. No toto som hovoril, vieš, čo sa týka takých vecí, že je to také krivé, vieš. Takže tu by som si vedel, no tak toto je taký detailik, no keď si zoberieme za tie peniaze, ale našu celkovo, keď si pozrieš tú stropnicu a všetko okolo toho, hej, tu trošku vidno, že ten detail je taký je trošku pokrivený. Takže za mňa, akože veľmi prekvapujúce, teraz to bude problém, že vystúpiť, aby ste vystúpiť z tohto auta, takže zrovna zo stredu musím ísť. Neviem, ako to mám zrobiť, to je dosť nepríjemné. No mane, musíte vypuliť von kuriť, doslova, nenatáčaj mi zadok, dobre, ďakujem. Takže aj na výšku 180 cm dá sa dozadu sadnúť, dá sa z toho výjsť, ak je trošku nepohodlnejšie, ale je to veľmi prekvapujúce, ako to je moja taká prvá skúsenosť. Určite by som si vyskúšal napríklad na Tarako alebo na Kodiaku vzadu si dosadnúť, či tam je viac miesta, alebo je tam nejaký väčší problém. Toto by ma strašne zaujímalo. A čo sa týka Eňaku, Eňak myslím, že nemá vzadu, nie? Sedačky? Nemá. Tam je baterka. Takže keď si zoberiem za 33 680 eur, ako veľmi dobre to vyzerá, dobre som sedím, celkom slušný luxus, aj keď samozrejme, že sú tam určite nejaké nedostatky a kvalita materiálov nemôžete čakať na úplne najvyššej možnej vrcholosti, keď vám sa takto vyjadri, ale tá koža je určite taká čínska, jak keby z AliExpressu, keď mám tak povedať. Tá vôňa, aj ten dotyk tých materiálov. Uvidíme, ako to bude napríklad po 10 rokoch, ako to bude to auto reálne fungovať, či nebude mať nejaké nedostatky, napríklad elektronika, či napríklad nebude blbnúť. Takže necháme sa prekvapiť, ale ja si myslím, že od za roky po za ruku sa to oplatí a potom. Ja si myslím, že to nie je koža. Že to je nejaká data. Môže byť, že to je koža, alebo umelá koža, hej, niečo také. Možno to nebude taká pravá koža. Tuším, už sa ani nesmie dávať do auta. Toto neviem. Lebo cítim, že je taká. Nie, môže sa dávať, však myslím, že Audi, Mercedes a Porsche normálne používajú originál kožu. Paratina, No to je drahé. ale tak ani nestíham. Takže napíšte do komentára svoj názor, čo si myslíte o tom aute. Za mňa vyzerá dosť dobre. Ako za tie peniaze. Hlavne toto tu svieti. To vám potom ešte ukážem. Karinet prišla. Ideš na stream? Karin, čo nám povieš o tom aute? Poď na stream. Ty si taká autičkárka. 1.5 turbo. Ty si kár. Ideme na jazdu. Lajkovali ste to? Lajkujte to.